Ešte, že odbočím, Eňa, mám ešte rúž na tých zuboch. Nie, už nemáte niekto požičať zubnú kefku? Už je to dobré. Ja už som ti povedal, mám, ale čo to rieši? To je moja kefka. A potom to rieš už v budúcnosti s Marianom. Len sa len takto urobom ti povie. Ja by som ti mohol požičať aj zuby.